slovenský spisovateľ, učiteľ, maliar, redaktor, nakladateľ, publicista, autor slovenskej literatúry, neskôr tajomník a správca Matice slovenskej. Pochádzal zo 7 detí, 4 bratia a 3 sestry. V rokoch 1902 až 1907 navštevoval ľudovú školu vo Zvolene. Neskôr pokračoval v rokoch 1907 až 1910 na mešťanskej škole v Krupine. A napokon v rokoch 1910 až 1914 dokončil svoje vzdelanie na Maďarskom učiteľskom ústave v Leviciach. Po skončení učiteľského ústavu pôsobil od roku 1914 ako učiteľ na viacerých miestach, napríklad Horné Mladonice, Senohrad, Krupina alebo Kremnica. V rokoch 1917 až 1918 sa ako vojak pešieho pluku zúčastnil na vojenských operáciách na Talianskom fronte. Nakoniec sa v roku 1927 dlhšie usadil v Martine, najskôr ako učiteľ, od roku 1933 ako tajomník a od roku 1940 ako správca Matice slovenskej, v ktorej pôsobil až do roku 1945. V roku 1944 ho počas slovenského národného povstania povstalci uväznili, no neskôr prepustili. Začiatkom roku 1945 sa presťahoval z Martina do Bratislavy, odkiaľ neskôr utiekol s obavou pred trestným stíhaním. V roku 1945 sa vydáva najprv do Rakúska, neskôr sa rozhoduje odísť do Talianska, kde ostáva v meste Rím do roku 1948. Po zatknutí talianskou políciou sa mu podarí utiecť a odchádza do Argentíny, kde sa usadí v mestečku Ujá. Počiatku sa mu tu žije ťažko, na živobytie si zarába ako kreslič pre textilnú továreň. Nadia však publikuje najmä v časopisoch. V roku 1956 sa stáva predsedom Slovenskej národnej rady v zahraničí a je menovaný čestným predsedom Spolku slovenských spisovateľov a umelcov v zahraničí. V roku 1959 zakladá zahraničnú Maticu slovenskú. Je pochovaný na národnom cintoríne v Martine. Jozef Cigar Hronský sa preslávil najmä knihami pre deti a mládež. Kto by nepoznal jeho tri mudré kozliatka, Smelého zajka a Dubkáčika a Burkáčika. Možno poznáte Sokoliara Tomáša, Zakopaný meč alebo Zlatovlasú sestru. Jednoducho Jozef Cigar Hronský oslovil detské srdcia viacerých generácií a určite oslovil aj nás,